Ahojte, volám sa Ivan. Dnes sa nachádzam na predmestí Budapešti, v zástavbe mnohých rodinných domov. Väčšinou sa jedná o nové, moderné stavby, teda až na jeden medzi nimi. Tento dom leží na úplnom okraji zastavanej plochy. Samého ma prekvapuje, ako je možné, že ho nechali stáť dodnes. Priestor sa pomaly mení na smetisko, no je tu pár pastí, ako zo zlého filmu. Odkrytá hlboká studňa či rôzne natiahnuté ostnaté dróty. Ľudia z blízkeho okolia tu začali vytvárať rôzne čierne skládky. Nosia sem rôznu starú elektroniku od televízorov po ladničky. Taktiež radi prehodia vrece s komunálnym odpadom. Záhrada sa zmenila na krovie. Stromy, medzi ktorými rastie prehlava, či iná vysoká tráva, dokonale zakrýva starý automobil, ktorý je samozrejme už roky nepojazdný. Chýba z neho veľa dielov a tie zvyšné prehrdzaveli, no myslím, že ho už nikto nebude mať záujem opravovať. To vie koľko 10 ročí tu už takto chátra. Neviem presne, o aký typ automobilu sa jedná. Nie som odborník, veľa poznávacích znakov chýba, ale pripomína mi Škodovku tisícku. Pár metrov od auta presvitá bielo-sivý dom. Z hlavnej cesty ho nie je vôbec vidieť. Kvôli hustej vegetácii mám pocit, že sa nachádzam v lese. No v okolí počuť zvuky prechádzajúcich automobilov, ľudí vykračujúcich si po chodníku. Rozprávajú medzi sebou. Počujem ich, no nevidím. Dúfam, že najbližšiu polhodinu to tak ostane. Pred domom sa nachádzajú rôzne predmety. Niektoré sú novšie, moderné, z 21. storočia. Iné zjavne zo storočia minulého. Niekto pripravil škrydle na opravu strechy a iný stavebný materiál na rekonštrukciu, ktorá sa nikdy neuskutočnila. Vo vnútri, vo verande je niekoľko starých pneumatík. Dvere dovnútra sú samozrejme otvorené. Žiadna zámka či iná forma zabezpečenia tu už roky nie je. Za dverami je väčší počet drevených bedničiek z ovocia. Niekto z okolia istý čas používal domček ako skladisko. No už keď sem väčšinu predmetov niesol, vedel, že ich nikdy nebude potrebovať, len mu ich bolo ľúto vyhodiť. Dá sa tu nájsť naozaj zmes všetkého možného, od náhradných dielov do aut až po veci bežnej spotreby. Možno sa dole v pivnici zdržiaval nejaký bezdomovec, taška plná sladkosti. Samozrejme sú už po dátume spotreby. V rohu je o stenu opretých niekoľko plechov z auta značky Mazda. Určite nepatria k tomu, ktoré je vonku v krovi. Vyšiel som von, hľadám cestu na druhé poschodie. Z prízemia nevedú žiadne schody. Je tu len o stenu opretý starý maliarský rebrík. Už nie je v najlepšom stave. Snáď ma udrží. Rovnako ako plot aj okná sú zabednené paletami. Dovnútra nepresvítá takmer žiadne svetlo. Schody spred domu niekto vytiahol hore. Vyzerajú ešte o niečo prachnivejšie ako starý rebrík. Verandu dôkladne zapratali, ledva sa dá prejsť. Všetko je špinavé, všade sú pavučiny. Tento domček je v Maďarsku dosť známe a vyhľadávané miesto, teda aspoň v kruhu prieskumníkov a podobných ľudí, čo chodia natáčať a fotiť opustené búdy. Dnes je pracovný názov Dom čarodejnice. Netuším, podľa čoho získal podobné pomenovanie. Teraz sa zjavne nachádzam v nejakej kuchyni, aspoň podľa predmetov, ktoré vidím okolo seba. Mlynček na mak či na orchy, zvyšky riadu či staré elektrické spotrebiče. Približne polovica skriniek či šuflíkov je prázdna. Všetko, čo bolo vo vnútri zaujímavé, je dávno porozkladané po celej izbe. Prípadne si to nálezca odniesol preč. Steny sú úplne čierne, ako od sadzi. Sfarbenie skôr spôsobila presakujúca voda. Strecha je deravá. Po celej miestnosti je rozsypaný nejaký biely prášok. Pripomína múku. Určite bola súčasťou vybavenia kuchyne. Poháre, ako zo školskej jedálne. Každý je iný. Panvica s naberačkou na starom sporáku, vedľa zosnuté vetvičky s ihličím. Poškodený, natrhnutý kabát, strich je mužský, teda v domčeku žil aj chlap, samozrejme ak sem tieto veci niekto nepriniesol. Takmer polovica miestnosti je založená papierom, od kartónových škatúl až po štosy novín či letákov. Dúfam, že niekoho nenapadne zapáliť ich, dom by zblkol ako fakla. Povala sa roky bez údržby začína pomaly rúcať. Cez dieru v zašednutom strope vniká dovnútra denné svetlo. Strecha bude deravá, možno na niektorých miestach úplne chýba. Nepotrvá dlho, kým sa dom nestane minulosťou. Vchádzam do poslednej izby, vlastne do jedinej izby v dome. Myslím, že len kvôli nej sem chodia kadejakí ľudia fotografovať. Palety vo verande takmer úplne bránia vstupu denného svetla dovnútra. Izba je veľmi tmavá, no plná histórie. Rôzne fotografie, noviny, písomnosti, bohľadnice, listy, nič podobne staré a tak zachovalé som doteraz neobjavil.
Tento obrázok vyzerá ako svadobná fotografia. Pravdepodobne v tomto dome prežili veľkú časť života. Netuším, ako je možné, že je opustený. Chcel som sa pozrieť na kataster portál, či ešte žije nejaký majiteľ. Zistil som len toľko, že v Maďarsku to nie je také jednoduché. Nestačí pár klikov na internete, aby ste sa dostali k údajom. Písomnosti sú naozaj veľmi staré. Väčšina z nich pochádza z obdobia medzi prvou a druhou svetovou vojnou. Názov týchto novín v preklade znamená Vestník nevyhnutných. Noviny vytlačili 17. októbra v roku 1927. Ďalej je tu pracovný poznámkový blok. Záznamy v ňom sú z roku 1979. Medzi novinami a blokom je takmer 50 rokov. Pochybujem, že obidve veci patrili jednej osobe, skôr dvom rozdeleným generáciám. Villa Glapia v preklade mapa sveta. Noviny alebo časopis vytlačený v roku 1941 počas druhej svetovej vojny. Zjavne do veľkej miery ovplyvnený okupáciou nemeckej armády. Zaujímavé obrázky. Škoda, že nerozumiem textu. Keby boli podobné noviny len tak pohodené niekde v opustenej budove na Slovensku, už dávno by boli súčasťou nejakej súkromnej zbierky. Trochu som to neodhadol so svetlom, netušil som, že vo vnútri bude až taká tma. V strede izby je posteľ, stále sú na nej periny. Asi je to tu takto, odkedy dom opustili. Posledný legálny obyvateľ domu zrejme umrel bez dediča. Našiel som nejaký doklad o zaplatení. Pochádza z roku 1933. Predpokladám, že fotografie boli vytvorené v podobnom roku, plus minus 10 rokov samozrejme. Rozmýšľam, kedy bolo podobné oblečenie moderné. Ďalšia z fotografií, muž, žena a dieťa. Jedná sa o rovnakých ľudí, ako som videl na obrázku, hneď ako som vstúpil do miestnosti, len sú o 20-30 rokov mladší. Škoda, že k fotkám neuvádzali aj rok, kedy boli vytvorené. Časová os sa nedá zostaviť, len hádať. Kto asi tak môže byť na fotkách? Toto je možno dieťa z fotky, ktoré už dospelo. Ale čo sa s tým dievčaťom stalo? Žije ešte? Fotky a tie najzaujímavejšie písomnosti porozkladali po celej miestnosti prieskumníci predo mňou. Noviny z druhej svetovej vojny asi ťažko niečo prekoná, ale pozriem sa aj do políc. Klasický obraz Ježiša. Podopierajú už len fľašky z rôzneho alkoholu. Domček je malý, ale aj tak mali nejakú zbierku kníh. Asi boli študovaní, nejednalo sa o klasických robotníkov. Zdá sa to zvláštne, ale medzi prvou a druhou svetovou vojnou bola dostupnosť čohokoľvek oveľa nižšia, taktiež vzdelania. Verím, že niekto znali histórie, taktiež maďarského jazyka. I v tomto dome, v týchto poličkách, našiel rôzne poklady obrovskej informačnej hodnoty. Myslím, že tento dom na tomto mieste stojí už viac ako 100 rokov. Žilo v ňom niekoľko generácií, je dlho opustený. No porovnajte stav na Slovensku, v Česku a Maďarsku. A to som v hlavnom meste Maďarska, v Budapešti. Žiaden grafit a nič nie je rozbité, len popremiestňované veci. Ale kto vie, ako dlho je dom otvorený. Vzadu je ešte nejaký písací stôl. List, netuším čo v ňom bolo, ale poslali ho z Budapešti do Budapešti. Korešpondencia medzi súkromnými osobami v jednom meste, divné. Ďalší list, nejaká správa, ak dobre vidím, napísaná v 35. Opäť obrázok pána zo svadobnej fotografie. Podľa korešpondencie, ktorá sa tu vála, sa tento pán mohol volať Tomás Kolbes. Čo ešte divnejšie, na dokumentoch sa spomína jeho meno, len v období druhej svetovej vojny a pred ním. Potom už o ňom nie je žiadna správa, taktiež nie je žiadna správa o rodine. Ako by dom ostal na 50 rokov zatvorený. Novšie dokumenty sú až z 80. rokov, ale to už sa nejedná o nič podstatné, len do somariny. Ako by sa tomuto domu na dlhú dobu ľudia vyhýbali, zrejme to bude mať nejaký dôvod, ktorý sa samozrejme nedozvieme. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce.